Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na herný mod, na ktorý som nesiahal už dobrých 10 rokov, a to už mám určite od roku 2013, a to letecké zjednodušené bitky. Máme tu Miga 21 Lazur M s R3 R-kami, takže ono tu bude fungovať táto stratégia alebo tento druh hrania aj s nejakými 21S a podobne. A mám tu ešte také tak ešte R60 a už som tu na vypálená Vatúra, ktorý neviem, asi ani nemá RVR-ko a už to dostal. Tak máme tu ďalšieho pána na holene, tiež mu tam dáme R3R-ko, už to tam krásne letí, neviem, ten typek ani netuší, že... tak dostal, no. Vypínaka. Máme ešte R60 MK-čka a tak pošleme to tu na po F3 H-čku. Veľa ľudí sa tu pozera na arkády ako tú najnižšiu úroveň zábavy a realizmu, ktorý tu na War Thunder dokáže ponúknuť a ja to chápem, predsa len s arkádami začínajú noví hráči, keďže v reálkach by bolo nutné vedieť o dosť viac, ako je predmierovanie kanónov a tak ďalej. A toto je validný point, prečo by zjednodušené bitky mali byť brané len ako cvičisko pre nových hráčov, aby potom presedlali na reálky alebo simulátory. Ako to hráč, ktorý aktívne hraje reálky a simulátory a dokonca aj mimo War Thunderu ako DCS, dokážem s istotou povedať, že súčasný stav realistických bitiek stojí za starú bačkoru. A reč je tu skôr o neskorších jetových bitkách, čiže 8-7, pretože čokoľvek, čo je nižšie, je viac menej bez zmeny od začiatku samotnej hry. Je super, že tu na ani Harrier si nevšimol, že som za ním a ešte ani A10, zdá sa, že žiadny uhybný manéver, no tak jej tam pokropíme a máme 2 killy, easy peasy, lemon squeezy. Tá schopnosť vnímať svoje okolie je tu na v arkádach veľmi, veľmi zriedkavá, že ju nejaký hráč bude mať a po mne už tu na lete nejaké rakety a to nevadí. Máme predsa flary. Netreba zabúdať, že tu nás sa dobíjajú náboje a takisto aj rakety, takže čo je tu vhodné spraviť je zaletiť si niekam preč, niekde vysoko, aby ste nepriťahovali na seba pozornosť a prebili svoj arzenál a potom sa znova vrhli na enemákov tak ako na začiatku, pretože tento jet je vynikajúci v tom hedone, pretože máme tu All Aspect R60M a radarovky R3R, ktoré síce stoja za nič, ale na hedone to je... To bohate postačuje, pretože 10G nie je moc, ale keď sa predĺžete proti sebe dva jety, tak je to akože celkom solidná raketa. Tu na arkádach je najdôležitejšia vec rýchlosť a výška, pretože nikto nebude chcieť útočiť na rýchlo letiaci jet niekde vysoko. Tak a máme tu na F8, čo je veľmi dôležité, je targetovať čokoľvek, čo je vysoko, proste tu na typek letí dosť vysoko a zdá sa, že má nejakú stratégiu a preto ho potrebujem vypnúť čo najskôr. Potrebujeme sa totiž zbaviť R3R-ka tu nefungovala, pretože nemá na to taký speed, ale R60 ho dostala krásne. Takže má to svoje limity tá R3R-ka, ale pointa je vystreliť ju na hedone, pretože keď sa jety približujú, tak tá vzdialenosť, kedy môžete odpaliť, sa zvyšuje, čiže dokážete kľudne odpaliť na 6 km v pohode a ono to trafí. Tak nejak sa nám to tam toho nakopilo, ale ďalšia vec je, že čím viacej tých jetov zničíte, tým horšie jety potom budú mať. Takže je šanca, že ak budete šikovní a podarí sa vám celkom v pohode zničiť tie ich najlepšie jety, tak potom to bude čoraz ľahšie a treba si dávať pozor, ale aby sa nedostali do nejakých pastičiek na blbečky a nestrácať nejak rýchlosť. A to je taktiež aj podmienené tým, že máme tu obmedzený afterburner, takže treba si na to dávať pozor, obzvlášť tu na U21, ktorá veľmi ľahko stratí rýchlosť kvôli delta krídlu a rád by som sa poďakoval našim členom Sopel, Martinopálka, Fury, Amunka, Madoxiko, Karel Puč, Lukáš Kubalík, Feret, Konkons a Relhox100, ako aj ďalším za podporu. Ďalším takým rozdielom tu na je v stratégii je, že nebať sa vystreliť kľudne viacej rakiet, pretože skrátka sa vám dobijú. Ďalším aspektom týchto arkád je, že sa tu dá celkom v pohode expiť. Ja totiž tu mám Lazura, čo je premium, mám premiový účet a nejaký 10% booster, čo sa mi podarí hej uchopiť. Dobitiek, tak to bol close call. Takže s týmito všetkými aspektami sa vám podarí za nejakých 10 kg, čo nie je vôbec ťažké, podarí nejakých slušných 10 000 expov a
to treba ešte aj povedať, že bitka trvá niekedy 6 minút, takže je to slušný mod na expenie a takisto aj na získavanie levelov, pretože taktiež sa tu dá slušne zarobiť a máme tu F3 háčko, ktoré ide na head-on a no, sundali sme ho, ale tak trošku nás ešte zramoval. Tak máme tu ďalší záznam z Harriera, tentokrát toho zväzového, ktorý som ešte nikde inde netočil a dôvodom, prečo som si ho zaobstaral je, ja som si ho vlastne vyexpil len teraz nedávno, kvôli tomu, že má aim 9L na strašne nízkom BR-ku, 10.3, 10.7, tak nejak. Takže ono, to v podstate znamená, že môžete robiť Orbital Strike na dosť nízkom BR-ku a veľa ľudí si tu berie napríklad zo začiatku aj nejaké horšie jety a práve čakajú na to, kedy my zase budeme mať tie horšie jety, lebo poskapináme v tých lepších. Takže častokrát nie na začiatku vidíte FS akože niekedy aj vrtulákov a ľudia si potom zoberú F4S alebo niečo, čo tam majú prémiové a pointa je taká, že stále s tým nejak nevedia hrať a nikoho si tu na ne všímajú, tu na Harrier GR1 neviem čo robil. Dalo sa tomu predísť, ak by niečo aj zamanévroval, ale veľa ľudí si tu práve nevšíma, práve si ľudia nevšímajú hore nad seba vôbec, absolútne že 0 bodov, takže jo, Suchoj 25 to dostala taktiež, takže nie je problém tu nadať hneď zo začiatku niekedy aj 4 kily, keď teda máme 4 rakety. Tu na nevýhoda Harriera je to, že tie kanóny sú umiestnené dole a veľmi ťažko sa s nimi mierí, majú nič moc kadenciu, je to nič moc a práve preto je super to, že máme radar a môžem slejvovať rakety na radar, takže dokážem rýchlejšie lokovať a viacej zapájať tieto AIM 9L, ktoré sú vynikajúce, krásne zvládajú aj veľkú vzdialenosť, aj dobre točia, takže preto je toto vynikajúci jet do arkád, čo som hovoril v minulej bitke, tak najdôležitejšie je mať nejaké lietadlo, ktoré je schopné all aspect boja. Ako tu na tá A10 je tiež schopná napríklad all aspect boja, ale samozrejme je veľmi pomalá, práve preto som ju teraz zostrel s kanónami úplne bez problémov. A som si tu na nevšimol dostatočne skoro Harriera, takže preto som ani nešiel na head-on. No a ako som hovoril, tak v tých reálkach je problém ten, že vás to častokrát mixuje, čiže Rusovia hrajú proti Rusom a čo je ešte horšie z pohľadu hrania a zábavy a celkovo pocitu z toho, že sa niečo podarilo, je, že tá stratégia, ten skill, to v skratka viac menej vymizlo a jednak kvôli už neplatnému názvu realistické bitky bez toho realizmu a všade prítomná BR kompresia, kedy dostanete niekedy šalený uptier, kde je ťažké dať vôbec assist alebo šalený downtier, kde sa cítite zase ako poloboch a nie je problém dať kľudne aj 3 killy hneď zo začiatku hry. Gaijin sa tým ohradzuje, že potom by boli dlhé čakacie časy a blablabla. Samozrejme, ale ja by som si rád počkal kľudne 20 sekúnd a kľudne asi ďalších 99% hráčov. Navyše za naozaj realistickú bitku, ktorá je kompetitívna a každý stroj hráča je približne rovnako bojaschopný a nemáte polku týmu, ktorá je proste bombardér a vlastne nič tam nemôžu ani spraviť poriadne. No a práve to bol jeden z dôvodov, prečo vlastne vyskúšať len tak zo standy arkády. Bolo to fajn, ale popravde moc by to nešlo a tak som natrafil na kanál Oilo Laipea, čo je War Thunder youtuber, ktorý točí arkády a vlastoručne tam zostrelí celý tým s jedným lietadlom. Čo je naozaj veľmi zaujímavé a je krásne vidieť, ako tá AIM-9L-ka zmenila trajektóriu a nemala problém tu nás zasiahnuť 21-ku, ktorá zmenila smer o nejakých 180 stupňov a proste ten Sidewinder bez problémov si našiel svoju cestišku k svojmu cieľu. No a čo je na tých videách zaujímavé je, ako je možné vlastne nahrabať kľudne aj 20 kg a ani jedenkrát nechcípnuť. Odkaz na kanál hodím do popisu. Veľmi dobre sa na ne pozerá a je to jediný War Thunder youtuber, ktorého sledujem a to kvôli originálnej tvorbe. Má super videá na strategizovanie a ako sa postaviť kľudne celému týmu, čo využívam aj ja tu na a to je práve ten režim Orbital Strike, kedy skrátka sa znášate na nepriateľov čo najviac zhora a skrátka pálite najlepšie nejaké Fox 3 strely, ale to vlastne tu ešte nemáme. Takže náhrada za to sú infračervené all aspect strely, ktoré skrátka môžete loknúť z hociakého
uhla a oni sa navádzajú same, čiže môžete kľudne vypáliť všetky rakety naraz a mať kľudne 4 kg za menej ako 10 sekúnd, takže je v tom veľký potenciál sundať kľudne aj ten celý tým. To je super, že tu na niekto používa hlavu a fléruje, ale tak trošku zabudol na to, že aj kanóny a veľa ľudí tu na práve v arkádach netuší, ja neviem, alebo majú nejaký blok, neviem, že čakajú až za tým kolečkom, kým sa zobrazí, čo je pri nejakých 700 metroch na to predsadenie kanónov a veľa ľudí to, ja neviem, ani nevie vystriť skôr, alebo tak nejak, tak veľa ľudí, čo hraje reálky, si myslím, že tu na arkádach bude mať dosť easy time, pretože veľa ľudí tu ani nestrieľa včas, takže dokážete vystrieť na 2 km, ešte keď ste na hedone, pri 2 km, pomaličky sa natočiť na jednu stranu, aby ste potom mohli uletieť preč a vyhnúť sa zase jeho nábojom a ten čávo proste ani netuší, že tam už k nemu letí, zatiaľ čo on ešte len začína páliť, takže easy peasy, lemon squeezy, hedony. A to ani nepotrebujete nejaké high velocity náboje alebo niečo také. Skrátka obyčajný Aiden postačuje. No a chcel by som do budúcna aj taktiež natočiť nejaké arkády. Skúsiť nejaké iné jety. Mám tam ešte nejaké záznamy s Phantomom, kde sa mi podarilo dať nejakých 16 kg, tuším. Takže to by bolo určite podľa mňa zaujímavé sa na to pozrieť, ale chcel by som vedieť váš názor na takýto druh videí. Či by ste ocenili potom nejaké možno tutoriály z zjednodušených bitiek, pretože v poslednej dobe som to začal hrať čoraz viacej a fajn sa mi XP, dokonca aj zarábam tam nejaké levy, takže to je super a taktiež sásky, tu na tie sásky idú fakt mega dobré, pretože nie je problém vyhrať hru alebo dať kľudne aj tých 10 kg a potom si dokáže tak zarobiť kľudne v pohode za nejakých pár bitiek kľudne tých ďalších 500 000 levov. A ja si myslím, že sa to oplatí hrať. A jednak je to zábava a za ďalšie netrvá to nejak dlho a vždycky sa tu niečo deje. Nachádzame sa v hangári, mám ešte pár slov, čo by som chcel povedať je, že veľa ľudí možno je k tomu skeptickým tým zjednodušeným bitkám. Trošku to aj trvá, kým vám to hodí bitku, niekedy to je až minúta, záleží od toho, na akých serveroch hráte a koľko ľudí momentálne hraje arkády, hej. Nie je to až tak lukratívny mod ako reálky. Ale v pohode, ja si proste zapnem nejaké videjko a čakám, kým mi to hodí bitku, za nejakých 30 až 1 minútu to väčšinou hodí. A dá sa tu nám zarobiť nejakých 60 000 levov, a to mám premiový účet, hej, väčšinou používam nejaký 15%, 30% booster, keď sa mi podarí dostať. A celkom v pohode, a mám tu na ešte aj sásky, chcel by som natočiť niekedy. Video na to, ako lepšie zarábať levy, ako proste vyťažiť z toho maximum, pretože veľa ľudí má sásky a nepoužíva ich a taktiež majú rozkazy a nepoužíva ich. A chcem to tam nejak proste vysvetliť, ako to funguje a tak ďalej. A tu na práve zjednodušené sú super na plnenie niektorých sázok. A taktiež sa mi tu nadarilo celkom veľmi rýchlo plniť aj Battle Pass, čo mňa vôbec maximálne nezaujíma, ale šlo to, takže taktiež niekoho to zaujíma a dá sa tu na taktiež aj z toho zarobiť. A na expenie je to fajn, obzvlášť keď si kúpite nejaký talisman a nejaký váš obľúbený stroj, ktorý môžete hrať stále dookola a dať si na neho zálohu, využívať zálohy, taktiež. Nie je to absolútne žiadny problém. A to by bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Chcem vedieť vašu spätnú väzbu dole v komentároch, veľmi rád si to prečítam. A my sa teda vidíme pri nejakom ďalšom videjku.